Iná grafika je vzal. In Bratislava. To je v tom. Vieme krásky, proste lásky, keď sa fakt tak je. Uzná je náš výsledok lásky, Však vieš. práve. Dúfam, že to nebude alkoholicky. A to je tak symbolicky. Malého alkoholistu. Cykličko, s takými potazami. Abstinent vyšitý. Hej. Jej, to krásne. No jasné. Prečo? Popustil si dieťa. No krása. Ninka chcela, ona totiž to chcela, že aby som vám položila nejaké otázky, No. tebe otázku, že odkiaľ sa s Ninkou, ale... že odkiaľ sa s Ninkou poznáte. No, takže dobre. Začalo to jeden deň na šúbke. Sme sa uvideli a proste sme si padli do oka v rámci ako profesie a začali sme sa spolu navzájom registrovať. Ja som mala veľmi rád zistím modnú fotografiu a Nina zase nenormálne vedela presítiť fotografiu do svojej grafiky. Čo bolo super, že veľakrát, keď som sa s ňou o niečom rozprával, že jasné, Kubo, v pohode, ja ti niečo ukážem. A dal som jej fotografie a zrazu, keď mi došlo späť CDčko alebo na nejakej inej forme mailom mi prišli jej práce, som si povedal, že wow, že veď ty si to prečítala z mojej hlavy, veď to je úplne super. Jasne. A takto vznikla naša spolupráca a dodnes s ňou veľmi rád spolupracujem a dúfam, že prídu ďalšie, novšie a novšie projekty, kde ja niečo začnem rozprávať a ona to podporí. Takže je to super. Super.